Boj 99% proti polícii vrcholí. Gorily chcú dokonať sprisahanie. Toto sú fakty. 25. novembra odovzdávame podpisy ministerstvu a to je posledný krát, kedy sme ich mali v rukách. 6. decembra ich ministerstvo skontrolovalo a 99% zaregistrovalo. 85 dní boli podpisy v poriadku. 14. februára prieskumy posielajú 99% do parlamentu. V tom istom čase žiada SDKU prešetriť podpisy. 9 dní pred voľbami nasadzuje policajný prezident viac ako 1000 policajtov proti sympatizantom hnutia. Ak platné podpisy nikdy neopustili ministerstvo, čo sa s nimi stalo? Kto mal k ním prístup? 1. marca podávame trestné oznámenie proti polícii. Je zrejmé, že gorily dôkladne naplánovali pošpinenie hnutia, aby zastavili zmenu. Aby zastavili tých, ktorí ohrozujú ich moc. Vyzývame ľudí, aby prekukli tieto špinavé hry. Voľme 99%.